zažíva v Bratislave renesanciu, niektorí už to nazývajú boomom. Kľúčom k novému bývaniu vôbec je financovanie, preto sme si pozvali k nám nášho kamaráta Rada, ktorého by sme sa teda chceli spýtať, ako to s tými hypotékami je. No tak je to presne tak, ako hovoríš, hypotéky sú určite súčasťou toho celého, čo súvisí s bývaním. Minulý rok bol opäť vlastne rekordným rokom, čo sa týka poskytovania nových úverov, takže ruka v ruke s počtom predaných bytov sú aj množstva tých nových úverov, objemy a najmä ten minulý rok bol v znaku poklesu úrokovej sadzby. To, čo je kľúčové, je to, že to bývanie je stále dostupnejšie. To znamená, to, čo si vlastne človek pred 2-3 rokmi dovoliť nemohol vzhľadom na to, že výška úrokovej sadzby mu diktovala určitú splátku na bývanie, ktoré chcel si zabezpečiť, tak teraz je už zrazu pre neho omnoho dostupnejšie kvôli tomu, že úrokové sadzby výrazne poklesli. Keď sme pri tom, tak vlastne december roku 2014 bol prvým mesiacom, kedy priemerná úroková sadzba na novo poskytnuté úvery bola pod 3% a ešte stále nám to klesá. Takže podľa teba tým kľúčovým faktorom bol pokles tých úrokových mier. Tak čo sa týka realitného trhu, na to ste samozrejme odborníci vy, aby ste hľadali tie kľúčové faktory. Za tú moju stranu určite vidím veľmi intenzívny faktor práve v tom, že to bývanie je dostupnejšie. Na splátke hypotéky je pre klienta lacnejšie a tým pádom je viac ľudí, ktorí získavajú takú tú odvahu. Áno, idem do toho, je to dostupné, viem si dovoliť, si predstaviť, splácať tú hypotéku. Koncom minulého roka dosť rezonovalo to odporúčanie Národnej banky smerom ku komerčným bankám, kde nejakým spôsobom sa snažia obmedziť výšku toho poskytovaného úveru. A my sme to videli aj na tých predajoch po koncu roka, kde proste bolo veľa klientov, ktorí sa snažili na poslednú chvíľu využiť to 100% financovanie, respektíve to, čo sa písalo v novinách, že to je do konca decembra, čo nie je úplná pravda. Áno. A do akej miery si myslíš, že to ovplyvní v budúcnosti ten hypotekárny trh? To musím určite potvrdiť. Ľudia, tie médiá vyvolali, by som povedal, trošku prehnaný efekt a ľudia s takou, až by som povedal, jemnou panikou sa hrnuli do kúpy nehnuteľností. Častokrát tí klienti hovorili, výborne, máme vybavený hypotekárny certifikát, tak my už hocičo nájdeme, len proste, aby sme to využili. Realita je taká, že v súčasnej situácii poskytuje teraz z hlavy, či vám poviem, myslím minimálne 5 bank 100% financovanie. Áno, tie podmienky sú trošku prísnejšie oproti tomu, ako to bolo v minulosti. Je jedna banka, ktorá napríklad úplne prestala poskytovať 100% financovanie. Ďalšie banky, ktoré výrazne sprísnili tie kritériá a robili vyššiu selekciu toho, kto môže získať z pohľadu svojej bonity 100% financovanie a kto nie. A takmer všetky banky zaviedli nejaké prírážky, to znamená, ak chcete financovanie na 90%, áno, je naďalej dostupné, akorát už tam bude prírážka v úrokovej sadzbe. Reálne momentálne je jedna jediná banka, ktorá nemá žiadnu prírážku pri financovaní nad 90%, ale očakávam, že je to taký posledný mohikán, ktorý tiež to svoje portfólio bude riadiť aj touto formou. Keď sme o tom riadení portfólia, tak v podstate sa bavíme o tom, že banky by mali znížiť objem tých poskytnutých úverov nad 90% na úroveň 25%. A to sme v podstate iba na začiatku týchto opatrení, nakoľko v priebehu, myslím, že je to rok a pol, by mali tento limit znížiť až na úroveň 10%. Už tých 25% sa im spĺňa relatívne ťažko, takže budú musieť hľadať takéto nástroje tej selekcie tých klientov, kto áno, a v podstate tých klientov trošku odrádzať tou prírážkou k úrokovej sadzbe. Že ak máte možnosť dať 10% z vlastných zdrojov, nájdite ich, aby sme vám teda my poskytli iba 90% financovanie s nižším úrokom a všetci budeme spokojní. Aj trh, aj Národná banka Slovenska, aj banka ako taká. A momentálne sme v situácii, kedy tie úrokové sadzby sú naozaj historicky najnižšie. Hovorí sa ešte o tom, že je tam nejaký malý priestor na ďalší pokles a v podstate to stále vidíme. Každý mesiac prichádza nejaké zníženie tej jednej banky, druhá na to zareaguje. Niektorí si stále držia to, čo majú už od začiatku roka, ale stále vidno nejaký priestor na to, že tie banky ešte medzi sebou bojujú, znižujú si tú maržu a snažia sa klientovi takto to financovanie bývania zlacniť. Zase na druhej strane ten priestor, kam to ešte môže klesať, je veľmi obmedzený a naopak priestor, kde by sa to teoreticky
nehovorím, že je to reálny predpoklad, mohlo vrátiť alebo kam by sa to mohlo dostať. Je tam priestor určite na ten rast sadzieb v tom range možno 1-2%. Pochybujem, že sa niekedy vrátime k 6% sadzbám, ale v súčasnej situácii, pokým klient zafixuje hypotéku na 5 rokov, pravdepodobne nič nepokazí. Takže je to na tom zvážení toho klienta. Osobne si myslím, že o 3 roky budú naši klienti refixovať pri podobných sadzbách. Takže môj názor, nie je to odporúčanie, je to, že ani trojročnou fixáciou by klient nemal nič pokaziť. A opäť, keď sa zase pozrieme na to, rozdiel medzi 3 a 5 rokmi nie je zase taký významný. A na Slovensku je len jediná banka, ktorá má relatívne zaujímavý alebo cenovo dostupný model 10-ročnej fixácie. Pri všetkých bankách sú to významne vyššie sadzby, okolo 4-5% a to nemá pre toho klienta žiaden význam. Takže keď už dlhý fix, tak jedna jediná banka s 10-ročným fixom pod 3%. Ja som bol teraz v Prahe a porovnával som jedného klienta, ktorý tam ide teraz čerpať hypotéku. A keď sme sa bavili o výške úrokových sadzieb na Slovensku, tak teraz sa bavíme pri tých najnižších niekde na úrovni 1,45, myslím, niekde takto sa hýbeme, nie? V podstate najnižšia úroková sadzba bez nejakých skrytých alebo spojených poplatkov, na sebe nemusia byť aj skryté, ale s tým spojených poplatkov je 1,7% pre klientov na výnimku. Bežný smrteľník vie dostať úrokovú sadzbu 1,8% pomerne štandardne. A to, čo si vlastne spomínal, je úroková sadzba jednej banky 1,39, 1,49, čo je vlastne spojené s povinným poistením, ktoré je dosť významným nákladom tej hypotéky. Takže aby som to teda trošku odlíšil, tak by som povedal tak, že ten čistý náklad začína od tej sadzby 1,7. Načali sme trošku tú tému toho refinancovania alebo tej refixácie. Chcel by som sa spýtať, že v predchádzajúce 2 roky bol ten trend v podstate dosť populárny, že veľa ľudí refinancovalo svoje hypotéky práve vďaka tomu, že tie sadzby išli dole. A na nových úveroch, respektíve na celkových úveroch, ktoré boli čerpané, tie refinancie boli akože dosť značný objem, boli čo sa týka ich podielu. Ako je to s tými refinancovanými úvermi teraz? Ťažko hovoriť za celkový trh. Povedal by som, že to refinancovanie je taká spojená nádoba aj tých klientov, ktorí samozrejme sa už naučili, že nemajú zobrať tú ponuku, ktorá od banky príde a majú sa ohlásiť, majú sa pýtať, či je to naozaj to najlepšie, čo môžu získať, porovnávajú si to s inými bankami, ale určite v tom majú prsty aj sprostredkovatelia, ktorí tých klientov niekedy, nechcem povedať nútia, ale motivujú do toho refinancovania, aj keď to pre nich zrovna nie je výhodné. Všetci si asi môžeme domyslieť, čo za tým je a aká je tá motivácia. Naša filozofia je veľmi jednoduchá. My sa snažíme v podstate každému klientovi vybaviť čo najlepšie podmienky v banke, v ktorej sa nachádza. Lebo tak je to pre neho najpohodlnejšie, nemusí do toho investovať nejako veľa času. Snažíme sa tej danej banke, v ktorej ten klient úver má, predložiť alebo ukázať, aké sú tie ponuky reálne toho klienta u konkurencie. A očakávame a dávame tej banke priestor na to zareagovať. Sú banky, ktoré zareagovať buď nechcú alebo nevedia a tamto refinancovanie samozrejme má význam, pokým klient bude mať niekde inde reálne o 0,5% nižšiu úrokovú sadzbu a niekedy ten dôvod na to refinancovanie nie je len sadzba, ale aj modifikácia, dajme tomu splatnosti na takú, ktorú tá daná banka nevie zabezpečiť alebo nejaké iné parametre, ktoré môžu byť pre toho klienta zaujímavé. Určite je napríklad jedna banka zaujímavá pre klientov, ktorí plánujú predaj nehnuteľnosti a teraz majú koniec fixácie, ale plánujú to až potom konci fixácie. Tam sa dá jedna veľmi zaujímavá vec nastaviť. Takže áno, dá sa to, ale nemal by to byť cieľ toho klienta preniesť do inej banky. Cieľom by mu malo byť zabezpečiť čo najlepšie podmienky a pokiaľ sa dá, tak v tej banke, kde ten obchod začal. Myslím si, že je to aj voči tej banke férové. My sa teraz na trhu stretávame s pomerne takým zaujímavým produktom. Pri štartovacom bývaní pomerne veľkú časť toho projektu tvoria apartmány. Áno. A zaujímavé, akým spôsobom sa dá tento produkt financovať, či na to môžem zobrať hypotéku, do koľko percent sa tá hypotéka dá zobrať a či na to, ako sa na to banka pozerá oproti tomu bytu. Áno. Tak v prvom rade si musíme povedať, že hypotéka je vlastne produkt na financovanie bývania a apartmán úplne v tej primárnom pohľade na vec nie je určený na bývanie, ale všetci veľmi dobre vieme, že množstvo ľudí v apartmánoch býva sa im tam rovnako dobre ako v bytoch. Takže to financovanie potrebujeme zabezpečiť. Kľúčové
Obmedzenie tam je v tom, že klient si vlastne nemôže zobrať hypotéku pre mladých, lebo práve narážame na ten účel, že de facto nie je to účel na bývanie. A zase na druhej strane, áno, býva tam aj nejaké obmedzenie na tú mieru financovania. Nie je úplne jednoduché získať 100% financovanie na apartmán, ale aj to sa dá. Nie vo všetkých bankách, takže ja si myslím, že to financovanie sa riešiť dá. Opäť je to možno trošku kreatívnejšia záležitosť a trošku viac snahy treba vynaložiť, ale dá sa tam získať bežne financovanie do 70% a s trochou snahy a aj pri projektoch, kde developer si to vopred pripraví pre tých klientov, je možné aj to financovanie do 100%. Nemá to vplyv na úrokovú sadzbu, takže jediná vec, že je to možno vhodné pre klientov, ktorí aj tak nárok na štátny príspevok nemajú, v podstate o nič neprídu. Tak toľko, čo sa týka stavu hypotekárneho trhu a noviniek z tohto segmentu. Tešíme sa na vás v budúcom dieli s ďalším zaujímavým hosťom. Dovidenia. Dovidenia.